Tak teda, je tu druhé video komentovania armádnej techniky Ruska, ich spojencov a bývalého Sovietskeho zväzu. Tento raz bude toto video na tému ruský bojový projekt BMPT, ktorý sa ešte inak prezýva aj Terminator 1. Vopred ešte ale upozorňujem, že toto bude čisto komentovanie len o BMPT 1. Je ešte totiž aj modernizovaná verzia, ktorá nesie názov BMPT Terminator 2. Ale obe tieto vozidlá sú, čo sa týka článkov, dosť obsiahlé, tak som sa rozhodol, že to rozdelím do dvoch videí. Ako prvé by sme sa teda porozprávali o histórii vývoja tohoto vozidla, ktorá sa datuje a je úzko spätá už so sovietskou vojnou v Afganistáne. Počas tejto vojny sa totiž zistilo, že IFV vozidlá, čo sú napríklad BMP-1 alebo BMP-2, neboli schopné zvládať pechotného nepriateľa, vlastne aj kvôli svojej elevácii a depresii hlavnej výzbroje. Tanky síce poskytovali obrovskú palebnú silu, ale v horských a urbanistických oblastiach bolo pre nepriateľa ľahké spraviť prepad na tankovú kolónu, zatiaľ čo tanky neboli opäť kvôli svojej elevácii a depresii schopné palbu opätovať. V 80. rokoch začal Čeliabinský traktorový závod vytvárať skúšobné prototypové dizajny, ktoré niesli názvy Objekt 781, Objekt 782 a Objekt 787. Už vtedy bolo vlastne sovietskému vedeniu jasné, že je niečo takéto potrebné proti nepriateľovej živej sile. Hlavné požiadavky pre takýto stroj boli veľká palebná sila, ochrana vozidla ekvivalentná ochrane tankov a neskôršie aj ochrana vozidla voči RPG strelám. Tá ochrana by mala byť schopná vlastne zvládať RPG hlavice aj z malej vzdialenosti. Bohužiaľ v Sovietskom zväze nastali pravdepodobne nejaké politicko-armádne problémy a vývoj tohoto vozidla sa nesmierne predĺžil alebo celkovo zastavil. Veľká potreba tohoto vozidla sa ale potvrdila počas prvej čečenskej vojny, kde používanie obyčajných IF vozidiel v urbanistickom boji opäť znamenalo okamžitú smrť. Počas prvého mesiaca bojov stratila ruská strana až 225 obedených vozidiel. To vlastne predstavovalo približne 10% celkových síl nasadených vo vojne. Rusi sa rozhodli, že niekoľko z týchto zničených vozidiel presunú do Kubinky na testovanie a analýzu, aby zistili, v čom je problém. Zistilo sa, že problém nie je v technike samotnej, ale v spôsobu boja a použitia tejto techniky. Medzičasom bolo vytvorených niekoľko prototypov, ako napríklad Objekt 193A, Objekt 745 a Objekt 199. Uvažovalo sa, že dočasná náhrada pre tento spôsob boja by mohli byť napríklad mobilné AA systémy, ale tieto AA systémy poskytovali iba veľmi malú ochranu pre posádku, takže to nebolo to ideálne. Počas čečenskej vojny sa zistilo, že Čečenci používajú k ničeniu techniky tzv. Lovecké týmy, ktoré koordinovali podporu odstreľovačov, gulometčíkov a ľudí nesúcich RPG. Rusi, ako som už spomínal, uvažovali o použití mobilných AA systémov a tie sa väčšinou pohybovali odvtedy vždy s kolonou. Efektivita ale bola príliš malá, pretože už spomínaná malá ochrana pre posádku. Vozidlo najbližšie podobnému dnešnému BMPT bol prototypový projekt Objekt 199, ktorý sa inak prezýva aj Rámka. Môžete ho napríklad nájsť v hre Armored Warfare. Mal iba jeden 30 mm autokanón a 4 kornety na bokoch veže. Oficiálne bol model BMPT prvýkrát predstavený v roku 2002. Sériu BMPT má na svedomí ruská firma Uralvagon závod a so všetkým sa začalo v roku 1995. Je to vozidlo založené na platforme tanku T-72. Prečo T-72? Odpoveď je opäť jednoduchá. Pretože tieto tanky sa váľajú po celom svete a najmä v Rusku v skladoch zakonzervované bez absolútneho využitia, tak
tento projekt dal šancu týmto starším tankom znovu zasvietiť. Bojové nasadenie BMP-T je skutočne zaujímavé. V urbanistickom boji ochraňujú dve vozidlá BMP-T, jeden hlavný bojový tank. Mimo urbanistickej sféry ochraňuje jedno vozidlo BMP-T, jeden tank. BMP-T má viacero možností, ako zneškodiť nepriateľa, a bolo to vozidlo vymyslené prioritne pre ničenie nepriateľovej živej sily. Teraz sa dostávame k tomu zaujímavejšiemu, a to je výzbroj vozidla. BMP-T má úplne nový dizajn veže s dvoma externe namontovanými 30 mm 2A32 kanónmi s 850 nábojmi. Ďalej sú to dva diaľkovo ovládateľné AGS-17D alebo AGS-30, čo sú vlastne nám známe 30 mm granátomety. Oba nábojové pásy majú 300 nábojov a žiadne ďalšie prebíjanie nie je možné. Musí sa to celé preotvárať a nasunúť nový zásobník. Granátomet je vertikálne stabilizovaný a elevácia je plus 20 a depresia minus 5,5 stupňov. Rýchlosť projektilu je približne 185 metrov za sekundu a 420 až 480 výstrelov za minútu. To znamená, že jeden ten pás vystrelate rýchlejšie ako za minútu. Efektívna vzdialenosť do strelu je 1700 metrov a smrteľný rádius dopadu je približne 7 metrov. Operátor granátometu má k dispozícii AGAT MR systém, čo je vlastne nezávislo stabilizovaná deň-noc kamera. Ďalej výzbroj tvoria 430 mm 9M120 ATAK-T protitankové rakety a jeden koaxiálny 7,62 PKTM gulomet s 2000 nábojmi. Kanóny môžu používať dosť širokú spektrálu munície, počnúc z HT, vysokoexplozívne trasírky, APDS, HFRAG, čo sú vlastne vysokoexplozívne fragmentačné, až po APT, čo sú penetračné trasírky. Majú kadenciu 600 rán za minútu. Je taktiež možné strieľať jeden druh munície z jedného kanónu a druhý druh munície z druhého kanónu, pretože oba kanóny majú separované nabíjace mechanizmy. Efektivita munície je približne medzi 2500 až 4000 metrami. Toto samozrejme ale záleží od použitej munície. Rýchlosť projektilu je približne 960 metrov za sekundu. Do rakiet môže byť daná tandemová HIT, HFRAG alebo termobarická hlavica. Na každej strane vozidla sú dva odpalovače s 360 stupňovým otočením a eleváciou plus 25 a depresiou minus 5 stupňov. Navádzací spôsob rakiet je SACLOS. 9M120 Ataka má dosť veľa variácií využití. Je tam protitanková verzia, protipechotná verzia a dokonca aj protizdušná verzia. Prvé dve tieto verzie sú ale najpoužívanejšie na sérii BMP-T. Tandemová hlavica je schopná prejsť cez pancier ERA. Staré hlavice po prerazení ERA sú schopné prejsť až 800 mm rolovaného homogénneho panciera a nové hlavice, nový druh hlavíc je schopný prejsť až 950 mm rolovaného homogénneho panciera. Protipechotná verzia nesie názov 9M120F, je tam pridané to písmenko F, a má termobarickú hlavicu o sile približne 9,5 kg TNT. Rýchlosť je približne 400 metrov za sekundu a cieľ vzdialený 5,8 km trafí za 14,5 sekúnd. Verzia 9M120 má operačné použitie plus minus 6 km a rýchlosť je supersonická, čo činí 550 metrov za sekundu. Už len podľa tejto výzbroje môžete vlastne krásne vidieť, že vozidlo je robené na živú silu. Ruská armáda si však toto vozidlo nikdy neosvojila. Možno sa pýtate prečo a možno si hovoríte, že sú hlúpi a že nevedia čo robia, no vedenie presne vie čo robí. Rusko totiž už v rokoch 2005, vtedy keď boli ruskej armáde dovezené prvé kusy BMP-T, pracovalo na projekte Armata. A Armata je nám všetkým známa z minuloročnej vojenskej prehliadky.
Je to vlastne multifunkčná bojová platforma a Rusko si osvojilo vozidlo Armata T-15, ktoré už má takmer všetky vlastnosti BMP-T, plus dokáže prepravovať pechotu a má modernejšie systémy. Projekt BMP-T je teda iba na vojenský predaj a jediný známy užívateľ tohoto vozidla je Kazachstan a diskutuje sa, že Alžírsko bude druhým. Plus teraz nejaké menšie štáty majú záujem o tú modernizovanú verziu tohoto vozidla. Systémy vo vnútri vozidla. Vozidlo disponuje palebným systémom schopným útočiť na cieľ v noci, cez deň, za pohybu aj v stacionárnej polohe. Strelec má k dispozícii termálnu kameru, optickú kameru, kameru na navádzanie protitankovej rakety a laserový merač vzdialenosti. Pohľad na okolie je zabezpečený dvoma nezávisle stabilizovanými kamerami. Je možné identifikovať cieľ na 7000 metrov, dokonca aj v zlom počasí. Séria BMP-T používa už osvedčené súčiastky a dokonca aj bojové systémy z tanku T-90. Komandér má k dispozícii platformu B07K1 s termálnou kamerou, optickou kamerou a laserovým meračom vzdialenosti. Táto platforma poskytuje opäť 360 stupňový výhľad. Strelci majú platformu B07K2 s kamerou, ktorá má taktiež termál, optický a laserový merač vzdialenosti. Tieto kamery sú schopné efektívne detekovať aj vzdušné ciele. Najčastejšie v tomto prípade sa jedná ale o vrtuľníky. Strelec môže používať kameru veliteľa v prípade, že je ho poškodená a útočiť tak na cieľ. Veliteľ môže zároveň ale prevziať kontrolu nad vežou a zbraniami od strelcov. Vozidlo používa opäť buď americký GPS alebo ruský GLONASS podľa potreby a s kým sme vo vojne samozrejme. Ochrana vozidla. Mnohí z vás by ste možno povedali, že takéto vozidlo, že veľká ochrana, no nič moc asi. No pravda je opakom. BMP-T má prídavné erapancierovanie na predkoch a bokoch. Bočné prídavné pláty sú vybavené dynamickou ochranou. A teraz, prečo tá dynamická ochrana je taká dobrá? BMP-T používa erapancierovanie také isté, ako používa T-90MS, a to je veľmi moderný relikt. Tvrdí sa dokonca, že relikt je 2 alebo 3 krát efektívnejší ako už všeobecne známy Kontakt 5. Vozidlo je vybavené systémom 902A, automatickými dymovými granátmi na oboch stranách veže, ktoré chránia vozidlo pred laserovými systémami. Špeciálne sa vývojári venovali aj ochrane posádky proti mínám, spodné platy vozidla sú vystúžené. Vozidlo je taktiež vybavené automatickým hasiacím prístrojom, ktorý by mal byť schopný uhasiť všetky plamene vo vnútri vozidla do niekoľkých sekúnd. Súčasťou vozidla je samozrejme aj NBC ochrana, čo už ako som spomínal pri prvom videu je nukleárno-biologicko-chemická ochrana. Pohon tohoto vozidla. 1000 koní zabezpečuje tomuto vozidlu vodochladený dieselový B92C2 motor. Motor dáva vozidlu silu 21,2 koní na 1 tonu. Mám taký pocit, že toto vozidlo je dosť veľkým prezentátorom bojovej schopnosti ruskej armády. A keď si pozrete projekt Armata, čo je vlastne multifunkčná bojová platforma, ako som už spomínal, tak tie bojové aspekty sú využité skutočne pri tej T-15, čo vlastne je tiež istým spôsobom technologický demonštrátor, pretože všetky tieto vozidlá, aj T-14, aj T-15, aj tie menšie bojové vozidlá budú ešte veľmi modernizované, ale ako vravím, už všetko sa to začalo pri tej sérii BMP-T, počnúc s Terminátorom 1 a Terminátorom 2. Toto video je tuším trošku dlhšie ako to predošlé, čo sa týka nahovorenej reči, ale tá história vývoja tohoto vozidla je dosť zaujímavá, takže som narozprával o tom trošku viacej. Ďakujem teda za pozornosť.